Pavol Foriš, bývalý príslušník SIS, povedal: otcom myšlienky zavraždiť Jana Kuciaka bol Daniel Lipšic. Akciu financoval Jaroslav Haščák a spolupodielal sa na vražde Tom Nicholson. Uviedol v druhej časti projektu Z tmy na svetlo Pavol Foriš, ktorý sa k vražde Jana Kuciaka vyjadruje v tomto duchu od začiatku vyšetrovania. V spise vedenom vo veci vraždy Kuciaka je x dôkazov, ktoré vyvracajú vinu Mariana Kočnera na vražde Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. Respektíve vyvracajú aj podiel Aleny Zuzovej na vražde, ale pravdu povediac je aj veľmi veľa podstatných informácií, ktoré buď úmyselne alebo z nedbanlivosti polícia doposiaľ prehliadala. Nesporne však od začiatku vyšetrovania bolo zjavné, že médiá dostali nielen k osobe Jana Kuciaka, ale aj ku skutku jednotne vypracovanú verziu s vopred nastavenými mantinelmi. A v atmosfére vybičovanej emóciami boli podstatné jednoduchšie manipulovať verejnou mienkou a nastaviť spoločenskú klímu podľa potriebu osôb zodpovedných za vraždu. Foriš nielenže jednoznačne vyvracia podiel Mariana Kočnera a Zuzovej na vražde Jana Kuciaka, ale aj rozbíja rozprávku o nadprirodzených schopnostiach Jana Kuciaka. Z rôznych vyšetrovacích spisov zisťujeme nielen to, že citlivé informácie z trestných spisov prípad spisov SIS dodávali Janovi Kuciakovi dôstojníci SIS, ale aj politici, ktorí podľa Foriša lietali v sračkách pre vrate. V druhej časti projektu Z tmy na svetlo popisuje spoluprácu diskreditačnej kampane tzv. Mladých pušiek, dohodu s Danielom Lipšicom a Vladimírom Čolinským na likvidácii Mariana Kočnera. Prenajímatelia bytu Roberta Fica sa nepodarilo spojiť so žiadnou Bašternákovou kauzou a vrieskanie o 2,5 tisícovom najmä Roberta Fica je dnes len na smiech. Nakoľko z platu premiéra a právničky nemôžeme byť problém nájom zvládnuť, uhradiť a zdokladovať. Otázkou však zostáva, či by novinári, ktorí na Fica dlhodobo útočia, dokázali svoj majetok a náklady upratať do zdanených príjmov. Pravdepodobne nedokázali. V konečnom dôsledku ani Mariana Kočnera sa nepodarilo spláchnuť kauzou Bonaparte. Prvá dohoda na likvidáciu Kočnera medzi Forišom a Lipšicom. Pavol Foriš hovorí: s Lipšicom som sa dostal do kontaktu, keď sme robili kauzu Bašternák. Kočner doniesol ho vznik stretnutie, vtedy Jožo Rajtar. Lipšic tam došiel aj s Pčolinským. Vtedy tam prebehla nejaká dohoda o spolupráci. Teda, že budeme naďalej pracovať na Bonaparte a tých ostatných na tých veciach, ktorých sme pracovali, aj bez tej dohody. Len teda išlo o nejaké. Chceli nás podporiť, ako by som to povedal. Vtedy sme sa bavili o Kočnerovej, som mu totiž povedal, že bude mať obrovský problém, lebo váš kolár je zaplatený v tých DPH cez svojho riaditeľa Fanrádia Zimana. Oni povedali, že oni ho potrebujú len teda na tú stranu, že má teda takú tú základňu tých ľudí, ktorí ho majú radi a že cez neho a jeho meno urobia politickú stranu a toto ich vôbec nezaujímalo. Mne to povedal pritom Čolinský aj Rajtar. Tak potom tá debata pokračovala ku Kočnerovi, kedy povedali, že jemu aj tak konečne a je proste jedno, čo sa na neho vytiahne, alebo aby sa to kopilo a bolo to čo najviac. Mne to bolo taká zvláštna reakcia, že im vôbec neprekážalo, že on má taký obrovský problém. Boris Kolár kvôli DPH. Ale to je normálne v politike, tam vôbec nepoznáš kamaráta. To bol taký prvý kontakt s ním. Koniec Kočnera. Ak si spomenieme na tlačové konferencie tzv. Mladých pušiek a následné tlačovky, na ktorých Marian Kočner systematicky vyvracal vyjadrenia Ľubomíra Galku, Jozefa Rajtára, Kolára, Lipšica, zistíme, že ak prvej dohode medzi Pavlom Forišom a Danielom Lipšicom došlo v priebehu roku 2015 pred založením strany Smer-rodina. Druhú dohodu uzatvorili podľa Foriša v rokoch 2016 a 2017. Foriš opisuje stretnutie, na ktorom sa dohodli následovne. Potom bol ešte na zlatej nohe aj s Čolinským. Došli k nám do kancelárie, teda ku mne do kancelárie na tie mapy, ktoré sa pripravovali v tej veľkoplošnej 2017,
kedy sa robila kauza Bašternák-Kočner. Vtedy sme sa dohodli na tom pokračovaní. Ešte na tomto stretnutí on sa financovať tú akciu financoval, ale nie dokonca. V týchto dňoch nám istý mienkotvorný denník podsúval informáciu, že spolupráca Pčolinského Daniela Lipšica, pravdepodobne aj Lipšica s Krajňakom, skončila založením strany Smer-rodina. Zo spisu, zo sledovania Apache baru a kaviárne u Krajňaka vyplýva pravý opak. V roku 2015 sa Lipšicova klika rozliezli po rôznych stranách iba z jediného dôvodu. Získať vo voľbách niekoľko percent volebných hlasov, ktorých súčet priniesol tzv. Demokratickú opozíciu do vlády. Opozičníci politici si plne uvedomovali, že nemajú žiadnu šancu v rovnom súboji vyhrať voľby. Dobre, poďme sa pozrieť teda na iné veci. Poďme sa pozrieť na niektoré statusy. Vy ste z nemocnice napísali taký status, že zamietačom je Lipšic a strelcom je Nicholson. Áno. Ako to máte toto podložené? Alebo odkiaľ máme túto informáciu? To vychádza z tých vecí, ktoré bol ten analytický výstup, ktorý som odovzdával aj na prokuratúre, aj časť z neho, myslím si, že ste zverejňovali aj vy na Infovojne. Uh-huh. A bola to úvaha, ktorú som neskôr v ďalšom statuse rozvinul ako otázku, že čo keď je to takto. Hej, ale však vieme asi, o ktorom statuse hovoríme. A podozrivé okolnosti a opakujúce sa vzorce správania, či už pri vyšetrovaní, alebo pri tom, jak sa priznávali jednotliví aktéri alebo neaktéri, a jak to celé nesedelo aj v tom prípade, aj v druhom a asi aj vo viacerých iných, a hlavne osoby, ktoré sa tam zjavujú a ktoré mali tú možnosť, tak dnes to nič nevychádza, takže asi tak. Dobre, ale z čoho usudzujete, že akurát Nicholson? Myslíte si, že Nicholson mal prsty aj vo Valkovej vražde? Určite. Myslím si to, že predpokladám, že žijeme teda v demokratickej spoločnosti a môže tu človek vyjadriť nejaký svoj názor a je to názor, nepodádzujem žiadne falošné dôkazy, nejaké vyfabrikované, ako tu robia presne tá protistrana. Takže vychádzam čisto zo skúseností dlhoročných, vychádzam z toho, čo sa udialo a čo sa dialo predtým, čo sa dialo potom a neudialo sa to v jednom prípade, ale vo viacerých. Čiže keď si niekto aj nemyslí, že to sa nejak opakuje náhodným vzorcom, tak je naivný asi. Dobre, teraz keby sme šli teda tou cestou hypotetickou, teda, že to bol Nicholson, tak potom v tej chvíli celé to, že to je nejaký učiteľ a investigatívny novinár a takí chudáči, ktorého byli policajti, tak potom čo si myslíte, pre koho pracuje teda? Ale veď to je dlhodobo známe, však to je jeden z dôvodov, prečo mi to analyticky takto vychádza, lebo aj spravodajsky samozrejme, lebo veď jeho príslušnosť k rôznym zahraničným tajným službám je dlhodobo známa a jeho chovanie má všetky znaky príslušnosti týchto tajných služieb a spoločenie sa s osobami, s ktorými sa spoločuje, ako je Lipšic, Kiska a ďalší a výmena rôznych mŕtvych schránok, ale to nebudeme rozoberať. To nech riešia spravodajské služby medzi sebou a také. Akú úlohu podľa vás zohráva v tomto Lipšic teda? Veľmi dôležitú. Ja by som povedal, že možno jedno z najdôležitejších. Jak som napísal, tak ako upratovačka sa ukázal veľmi dobre, takisto jak sa ukázal ako minister vnútra, myslím, bol vtedy, alebo spravodlivosti, keď rozprášil gorilu, na ľudí poslal vodné diela. Hej. Na ľudí poslal vodné diela, zohral svoju úlohu perfektne, predtým s Krajňakom zahrali ako svojím strašným bojovníci proti Pente. Myslím si, že je top jednotka, ak ne dvojka v ochrane
záujmov zahraničných spravodajských služieb a zahraničných záujmov, najmä tých spoza mora a oceánu teda. Počkajte, vy si myslíte, že robí teda pre CIA Lipšic? Nehovorím, že pre CIA môže robiť pre Britov, ale určite je napojený na USA. Či už cez ambasádu, alebo priamo svojimi kontaktami, ale není to vec, ktorá by v spravodajských zložkách bola niečím novým. Viete, ono je zaujímavé, že teraz sa toto povedajú ľudia, to je jediný rozdiel. Zaujímavé je, že vo všetkých kľúčových nejakých kauzách on tam nejakým spôsobom vždy figuruje, čiže ako minister vnútra, alebo ako advokát, alebo ako... Pri Markize, pri Zbenkách, všade je. A ako si toto vysvetľujete, že je všade? Lebo pozrite sa, keď sa na to pozriete logicky, tak to, že je všade, znamená, že má ku všetkým informáciám prístup. Áno, a veď není nič lepšie ako mať jedného, dvoch, maximálne troch totálne spoľahlivých ľudí, na ktorých sa môžete obrátiť kedykoľvek, než riadiť nejakú sebranku 40 ľudí, ktorí neustrážite ich. Takto majú veľmi kvalitný kus, ktorý neviem, ako sa im darí udržať takto, jak sa hovorí, že na reťazi. Veď on keby začal rozprávať, tak asi by bol veľký medzinárodný škandál z toho, ale niekto to dobre vymyslel, on je lokajom a obklopený ľuďmi, ktorí ho z nejakého dôvodu aj glorifikujú, aj ho počúvajú, aj evidentne plnia nejaké jeho požiadavky, ak nie priamo rozkazy, či už to robí cez financie, ak to zvykne robiť USA, alebo cez vydieranie, to mi není jasné a nemám čas sa tomu venovať, ale na to sú tie spravodajské zložky, aby toto odhalovali. Dobre, to, čo hovoríte, dáva zmysel, že lepšie mať troch spoľahlivých ako 40, ktorí proste tam každý jeden je problém. Ako toto dáva logiku. Čo mne zase nedáva zmysel, že ľudia na Slovensku logicky nie sú schopní aspoň si položiť otázku, kokos, prečo je ten Lipšic všade? Rozumiete? Veď toto je taká veď keby niekto, rozumiete, keby to bolo, že on je najlepší právnik v Mliečnej dráhe a neviem čo, preto všade, každého zastupuje, tak to pochopím, rozumiete? Ale nie je. Hej? A teraz, viete, že tých ľudí nenapadne, že dať si otázku, že prečo je všade, kde proste sa tieto veci dejú, ten Lipšic tam je všade nastrčený. Pozrime sa presne od začiatku jeho kariéry, z akých vlastne z najväčších, teda začneme tou Gorillou a predtým boli určite iné prípady, ale to ešte spadá asi pod nejakú moju mlčanlivosť, ale pozrime sa, aké najväčšie špinavosti zakryl, nehovoriac o teraz participovaní na obhajobách a na neviem čom pri týchto vraždách a samozrejme pri prevrate spôsobené Kuciakovou vraždou a tak ďalej, že a ja by som si ho vybral, tak poviem. A ja by som si ho vybral. Kto išiel do takejto pánkačoviny, tak je úplný frajer pre mňa a dobrý koník. Len si možno neuvedomuje, že všetci títo nazvime my sme spravodajskí dôstojníci, my riadíme agentov, riadíme pomocné články, tajných spolupracovníkov, my robíme tie akcie. On je človek, ktorý je výkon, on je jak typ agenta. A keď sa niečo posere, agent ide k vode. Takže neviem, či si je vedomý tohto rizika, ale takisto ako nemenovaný Peter C., ktorý sa utiekol, alebo utieka sa do zahraničia pod inú spravodajskú zložku a zachránil si tak krk, alebo jak by som to nazval. Keď už sa bavíme o takomto človeku, myslíte si, že to je CIA alebo vojenská spravodajská služba Spojených štátov, ktorá ho prikrýva? Tam oni toho majú viacej, takže ťažko povedať a bol by amatérizmus odo mňa pripisovať ho k niekomu konkrétnemu, ale keďže veľa stretnutí a veľa vecí sa deje v súčinnosti s americkou ambasádou, tak je to asi jasné. Dobre. Nechcem menovať, lebo nechcem
útočiť z nejakých dôvodov, ale však vieme čítať medzi riadkami a pomenovať sa to za behom sekundy. Dobre, spýtam sa vás takto, podľa toho všetkého, čo hovoríte, čo ste hovorili aj tú štúdiu s pánom Žiaranom, niekomu, mne nie, lebo tak ja nekonšpirujem, ale niekomu by to mohlo pripadať podľa toho, čo vy tvrdíte, že tá vražda bola urobená, alebo boli urobené teda z toho dôvodu, že tu niekto chcel urobiť nejaký štátny prevrat. A ešte na dôvažok, že bolo to urobené takým spôsobom, že nejaký Andruško alebo Sabo to spískať nemohli, že to museli urobiť profíci. Myslíte to takto? Keď nikto nevedel o žiadnych vrahoch ani o ničom, už vtedy som v tej prvej relácii povedal, že boli mŕtvi už keď tam vrahovia došli. To ste povedali, to je pravda. To nejakým spôsobom aj záhadným spôsobom sa začalo nejak hovoriť aj na súde a nejak to ten mainstream teda potláča a kopec vlastne ďalších iných vecí. Nebudeme si nahovárať, že niekto proste oni mali naložené na hlave kopec iných trestných činov, za čo by dostali do živote. Takisto to bolo aj pri Valkovi a dať im možnosť sprvniť tým aj celý prípad, že ty budeš vylúčený na samostatné konanie, ale údaj toho a tak ďalej. Vlastne ten vzorec je ten istý. Viete, toto mi napadlo už dávnejšie, že vlastne títo ľudia, lebo sú tam nejaké iné vraždy, samozrejme tam v tom okolí a ja osobne ale to musel teda niekto, ale Sesa Krajinský naplánoval, lebo ak týchto ľudí najali na to a títo tam prišli a už bolo po funuse. Povedzme si na rovinu, že nemohli najať týchto ľudí na akciu, ktorá mala predznamenať začiatok štátneho prevratu. Neboli na to dostatočne vycvičenia, to chápem, ale čo mne napadlo už dávnejšie, že vlastne títo ľudia musia mať toľko trestnej činnosti za ušami, že im môže hroziť 25 rokov až do živote a títo im povedali, dobre, priznaj sa ešte k týmto dvom vraždám a dáme ti 15. No jasné, a oni to berú ešte tak, že však tu som si odsedel za Kuciaka 18, mal sa dostať do živote, ešte mám dobrú reklamu, že akú vec som urobil. To oni zase takto to majú v tých hlavičkách a vidíte, že keď je tých ľudí tam viacej, tak oni sa medzi sebou domotajú, ne každý chce hrať tú hru a preto hovorím, že strelec, teda vykonávateľ a upratovač nemohli byť viac ako dve osoby, lebo by im to uniklo proste. Našla by sa nejaká stopa, tak toto je úplne ideálne rozohraté. Nemôže nikto nič povedať, že naša ide o tlačok Toma N, lebo veď tam chodil. No. Veď učil tú angličtinu, veď doniesol tú taliansku stopu. Takže to je dobre rozohratá hra, dobre vymyslená, ale nemyslím si, že konkrétne ľudia sú tak sprostí, len bohužiaľ je nás len 5 miliónov a z toho 2 milióny pracuje v ich firmách a nejakým spôsobom držia ich aj ich rodiny závajca a nikto nechce prísť do robotu, lebo potom nebude mať splácať hypotéku a leasing a budú všetci bezdomovci a bez aut a proste ten scenár je jasný, čo sa udeje. Akú úlohu podľa vás zohráva v tomto Kočner? Kočner takú obeť, ktorý mal tie svoje záujmy tam aj samozrejme s Kuciakom a hodilo sa to Slavovi do tej hry aj všetkým zúčastneným. Myslím si, že lepšie to ani nemohlo byť. Stále si myslíte, že do tých vražd je zapletený aj pán Haščák? No jasné. Tak Haščák alebo cudzie spravodajské služby? Ako ešte raz? Tak Haščák alebo cudzie spravodajské služby? Cudzie spravodajské služby sú na to, aby vypomáhali tomu, ale veď Haščák je spolupáchateľom tých spravodajských služieb, veď ho financujú či už cez tie médiá, či cez tie neziskovky, alebo cez biznis, ktorým odlievajú prachy a jeho spojito s liberálnymi a tými rôznymi inštitúciami napojenými na USA, na Sorosa a podobných. Veď to je Ďakujem ti, že sleduješ politickú konzervu. Budem rád,
ak nám dáš odber, zazdieľaš nás a budeš sledovať skupiny v opise pod môjim videom.